Takže čaute ľudia, ja som Maťo. A ja Peťo. A dneska budeme natáčať tier list. Nebudeme dneska robiť hry, ale budeme natáčať tier listy. A možno urobíme aj nejaké ďalšie, ale budeme teraz hodnotiť Huge Petov Pet Simulator X lomeno 99. Jo, tešíme sa na to veľmi. A ja som teraz u Maťa, takže preto to môžem robiť s ním. Najprv pôjdem ja, potom pôjde Maťo a ideme na to. OK, tak ideme na to. Začal by som kapibarou, to je naprostá legenda OG, proste to musí byť Esko. Yes. Proste to musí byť Esko. Akože keďka, akože ja som ju moc akože nezažil, ja som nezačal úplne na začiatku BSX, ja som začal tak nejak tak na začiatku, ale nie úplne na začiatku, že keď bola už ketka a také veci. Takže dal by som to do OK. Teraz to nechám takto. Huge Cobra, to je druhý najhorší z druhého toho vajíčka z exkluzív. Dal by som OK, nebola zlá. Hellrock, to je naprostá legenda. My s Maťom sme ešte hrávali PSX, to bol náš prvý Huge Pet, bohužiaľ sme ho stratili kvôli tomu, že ja som nestratil počítač, ale ja som dostal nový a vymazal sa mi ten účet, lebo proste deje sa. Takže to je S-tier, jasný, presne takého istého sme mali. Potom Huge Pumpkin No tak rovnakého sme asi mali, však všetci sú rovnakí. Však nemali sme žiadneho Golden ani Rainbow, takže mali sme takého istého. A pekne sa na mňa usmieva. Potom máme tú Pumpkin Catku. Mne sa vždycky strašne páčila, ja ju dám na S. Mne sa páčila proste podľa mňa jeden z najkrajších petov v PSX. Potom Goblin, tu sa nemusíme o ničom baviť. Trash, škaredý, proste bol to najhorší ten exkluzív z druhého vajíčka, proste Potom balonketku by som dal na dobré, krajšie než tá ketka, takže musí byť dobré. Dog, to isté čo ketka, určite ok. Podobný pet, všetko. Shark, mne sa veľmi páči, ja ho dám do SK. Aj keď akože dáme ho do dobré, ja som ho nezažil, ja som ho nikdy nevidel u nikoho, ale páči sa mi. Potom táto Piñata Cat. Tak tu ja moc nemusím, tak dám do zle. Akože ja som ju nikdy nevidel. Akože je docela pekná, ale kebyže sa mi nepáči, tak by som ju dal aj do trash. Cupcake, nádherný pet. Veľmi pekný, najkrajší. Chcem ho niekedy mať. Niekedy prezradím také tajomstvo, budeme natáčať PSX a budeme robiť taký road trip, že budeme sa snažiť získať Titaniku. Takže budeme určite mať aj takých petov, možno ako Cupcake a možno ako Pumpkin Cata, aby sme to získali. Dobre, potom Doodle Catka. Tu by som dal do dobre. Dal sa získať zadarmo, ale bola dosť vzácna a ja, jak som nemal autohead, lebo som si vtedy nemohol kupovať Robuxy, tak to bolo dosť ťažké to získať a nezískal som ju, takže preto dobre, kebyže ju získam, tak dám určite S-tier. Kometa, tento Agony, mne sa páči, takže dám do SK. Neviem, prečo mám tak veľa petov v SK, ale mne sa páčia. Potom Mrs. Claus, to je Huge Pet, ktorého máme v PS99. Takže toho dáme určite do SK, lebo všetky petov, čo máme, tak musia byť v SK. Čo je jeden, aby ste vedeli. A dvaja sa dá povedať, lebo Hellrock, ten sa nám stratil, takže GG. Potom Miss Santa, mne sa moc nepáči. Mne sa vôbec nepáči, dám do zle. Rainbow Slime, akože on je dosť pekný a bol druhý najhorší, takže dám tiež preto do zle. Nezaslúži si byť lepšie ako Cobra, ani na rovnakom podľa mňa ako Cobra. Cobra bola vždycky podľa mňa pre mňa lepšia. Dragona by som dal do OK. Není moc pekný, akože je taký stredný a ja som ho moc nezažil. Ducky, nádherný pet podľa mňa taký mím dosť. Alebo ne, dáme ho do dobre ho dáme, lebo tuto čevketka
Maťo sa ju snažil získať, on hral My Restaurant. Yes. Takže... Ale už som vedel, že nemám moc šancu, lebo už to končilo. Hej. Takže Maťo to nakoniec nezískal. Takže preto dám do OK. Lebo kebyže sa to nesnažíme získať, tak nedám OK, ale dám napríklad zle alebo trash. Lebo mne sa moc úprimne nepáči. Potom Goblin Catka, nepáči sa mi. Škaredý pet, nech ide preč z PSX, nepáči sa mi. Pterodaktyl to isté. To je Grinch Cat. Grinch Cat, pardon. Jaj, Grinch Cat. Áno, Grinch Cat. Grinch Cat, áno, ľudia, je to Grinch Cat. Jaj, to je Grinch Cat. Grinch Cat, ja som si to pomýlil s jednou inou ketkou. Tak Grinch Cat je podľa mňa OK. Trash som dal Pterodaktyla, to je klasika. Angelus bol podľa mňa extrémne zbytočne vzácný. Podľa mňa sa mohol získať oveľa ľahšie, by som ho dal, takže preto by som ho dal do trash. Akože pekný to je pet. Ne, dáme do zle. Je pekný, len kvôli tomu. Lucky Catka, dobre. Podľa mňa zaslúži si dobre. A Pony, tiež to isté. Takže toto je môj tier list, môžete si ho ešte raz pozrieť. A teraz ide Maťo, takže zatiaľ čauko. Ok ľudia, čiže teraz som ja na rade a poďme rovno na to, jej. Čiže Huge Catka, normálna. No, je to proste OG pet, nehral som vtedy ani ja. My sme začali tak okolo skoro, ale ty si hral troška, áno. Čiže dám to asi do... je to OK. OK, proste má to miesto ešte sa zlepšiť. Pumpkin Catka. Pumpkin Catka je akože, mne sa páči, ale nepáči sa mi až tak na S-ko, čiže dobre. Proste je to v pohode pet. Huge Grinch Cat. Huge Grinch Cat. Tá je akože, milujem Grincha ako na Vianoce. Ako asi ide tiež do dobre, lebo nie je to úplne S-ko, ale je to dobre. Huge Goblin trash. Huge Pterodactyl trash. Nebudeme sa o tom ani sa na nich nepozerajte, prosím. Čiže potom Huge Balloon Catka, červená. Ako S-ko. Je to o dosť lepšie než táto, proste páči sa mi, že to je také originálne. Huge Dog, tiež OK, je to úplne normálny, aj nielen v PSX, ale aj v reálnom živote. To je skoro ako normálny tí peti na začiatku, len to je väčšie. Hej. OK, čiže potom je Capybara S-ko, nemáme sa o čom hovoriť, Capybara najlepšie zviera na svete. Najlepší pet proste, najlepší OG, Capybara, OK, už prestanem. Ja mám všetkých rovnako petov. Čiže potom Huge King Cobra, zle. Není to úplne trash, ja by som si ju zobral, ale proste, neďakujem. Nemáš takisto petov, máš to tam trošku pomenené. A že mám rovnako, že 2. Huge Hellrock, ako je to taký úplne, že klasický pet a asi preto ho musím troška dať preč, lebo proste ja už som ho videl toľkokrát, že už sa mi ani nepáči. Je to OK. Je to zase náš pet, takže dá si. Huge Shark. Kebyže ho nemáme, tak podľa mňa ho Maťo dá možno aj na trash, ale... proste, ja to hodnotím, že jak sa mi aj páčia. Jo, hej, Shark. Potom Huge Shark. Ako Shark, je to tiež obyčajné, tak asi to dám na zle. Proste, neviem. Piňata Catka. OK, tá sa mi páči, S-ko, nemáme o čom hovoriť. Cupcake, S-ko, nemáme o čom hovoriť. Lucky Catka. Je to dobré, je to v pohode, nemám nič proti nej. Doodle Catka tiež úplne v pohode, dobre. Comet Agony tiež, dobre, proste. Ona sa mi tá kometa proste páči, že je to také originálne. Bolo to dobré, že sa to dá získať proste zadarmo z komety. Toto je myslím, že Mrs. Claus. Áno. Claus. Čiže Mrs. Claus. Tu máme. Ako, páči sa mi. A ešte ju máme aj. Ako, nepáči sa mi na S-ko, ale asi OK. Je to OK.
Takisto aj Mr. Pulse. Huge Slime, Huge Rainbow Slime teda. Ako dobrý je. Mne sa páčia takéto duhové peti, ako vidíte. Ale ja som preto aj rozmýšľal, lebo Huge Rainbow Slime mal reálne repku, takú istú ako Hellrock vtedy. On mal repku takú istú, ale v realite bol možno o nejakých 20 miliard drahší. To bol vtedy PSX, v PS99 20 miliard je extrémne veľa. Ale v PSX to bolo proste dosť veľa a v PS99 to ani nehovorím. My sme rozmýšľali, či si ho kúpim, že či ešte pošetríme na ňo, ale hovorili sme si, že tá repka pôjde hore, lebo vtedy PSX bol taký, že išiel hore cena iba, že nie dole, tak sme si kúpili radšej toho Hellrocka. Tak preto nemáme Rainbow Slime, ale Hellrocka. A už ho ani nemáme. Čiže Huge Pixel Dragon, je to zlé. Je to úplne klasické, draci sú všade. A sú v knižkách, v hrách, vo všetkom proste. Aj v realite to je jediná vec, kde nie, ale aj proste v hrách, aj všade. Aj na Google. Aj na Google, všade sú. Na Google je všetko. Huge Ducky. Mne sa páči. Pekný pet, Esko. Kačky sú zlaté, jak neviem čo. Angelus, to je jedno. Fúha. Ako je to proste. Huge Pony. Ja nemám rád koňov. Sorry, dievčatá. Ne. Esko. Trash. Teda všetky dievčatá dočo tu F pre koníkov. Ne, nedávajte F-ko. Čiže do a chlapci, dávajte Ačko pre koníkov. Áno, Esko. Či Esko, Ačko, to je jedno. Čiže potom posledný pet pre mňa Huge Lucky Catka Esko. Ne. Je to zle. Je to klasické. Potom zle. Jak sa dala dolu. Najprv Esko, potom zle. Sorry, Lucky Catka, ale je to tiež taký klasické. Pomýlil si sa. Yes. Čiže áno, koniec.